oslavujete dneska z hryska, ktoré je hryskou, ktoré je pred nami. Takže máte sa môžu tešiť a poďme na to. Pozor, vysko, jak sa to zvára, aby som to nezistil. Matko. Zdrizgal som sa ja tu. Haha. Toto vyzerá zaujímavé. Čau. A zase tieto schodiky. Grešky. Tam to je. Let's go. A je to ako toto je dosť tak nízko naklonené. Ale keď to je tu pre deti, asi to bude pôjde! Oh! Dal som to. Oko jedne to rýchlo. Ja idem na to. Čakaj, ty ma rozhodaj. To úplne vidno dole, vy môžete vidieť dole. A ja chcem ísť. Dobre, potom. Let's go, joj. OK, to je ako dosť moc, ako je to, ale je to pôjde. Ježiš, jej, OK. Ide to dosť silno. A ty budeš dneska moja kameramanka. Normálne si chytaj moju kameru. Tak, aby to nespadlo, OK. Tak ja to tu zapustím. Vidno ma? Áno, vidno ťa. Prosím? Áno. Áno, môžeš ísť. No. Či môžeš na kameru veď? Čakaj, ja sa pozriem. Hej, tak poď za mňou. Poďte ľudia za mňou. Poďte prvnému na. OK. Let's go! Let's go! A na tej šmigalku! A na tej šmigalku! Nie? My sme boli presne tam. Aha. A my ideme na tuna. Takže ja tu opäť idem na šmigalku. Let's go! A ideme! Môžeme ísť? No jasne! Oh, okay, let's go. Oh, let's go. That's the joy, Delphine. Let's go. Na toto. 3, 4, let's go. Je to veľmi asi dobré, že? Ježi! Daj mi ten mobil. Tak, teraz ideme dvaja na toto, hej?
na tú dvojitu. Kámo, počkaj, ježiš. Počkaj. Nebude, to je pre malé deti. Počkaj, no tak kam... Ja sa zrovna hovorí, že nechcem na druhú kameru, ale iného kameru na nemáme. Iba mám si s tým. Stoj, tak mi padne tento mobil, čo je kamera. No aj stoj! Let's go. Vidíte tamto? Motorka moja. Modrá. OK. Ale najlepší bol ten. Let's go! No áno, nebude. Ja skúsim to tak. Let's go! Vidno, vidno! OK! 3, 4, let's go! No poď! Vidno celé hlava! Áno. Fakt? Fakt! OK, to je dosť hard. Čo? Prečo iba na takýto chodíš? A musíme ísť za Kajo. Čo? Ale, ale. No a ideme stadia ľudia. Dobre. Ideme. Poďte ľudia. Vidno dole. Jak to vykopla moja sestra? Tak go ideme rúrkami. Je to super. Počkaj. Tatša, ja chodím na Tarikem. A chodím na Tarikem. A určite sa sautá. Hej. Takže dajte mobily, kamery. Pekarku, ja toto si mám ako. Počkaj. Aj počkaj. Dobre. Tu stoj. Let's go. A sme dole. Ja. Teraz, za kde pôjdeme? Trikrát hádajte, čo to je. Zabijeme sa. Ne! Prestaň! Je to menšie také irisko, takže už by to bolo koniec videa. Dávajte odbery, lajky, nestrčajte ponožky, pozdravujte mamu a čau!